Ahojte, vítame vás u nás doma vo obývačke. Dneska si ukážeme, ako súvisí dých s hudbou. Tak, ako súvisí dých s hudbou? Tak, že dých počuť. Počujme si ho. Nádych nosom. A výdych ústami. Nedvíham ramena ani do hrude, ale dýcham do brúška. Takže nádych. Urobíme takú medzieru. Poprosím aj Renátko, aby nám urobila druhú medziu a poprosím aj Ondrejka, aby nám urobil také, že ako keby tá šatka bola vo vetre. Môžeš s ňou utekať, ide len chceš, ale utekať pomaličky. Tak, keď bude hrať Renátka, Ondrejko, keď bude hrať Renátka, alebo keď bude hrať Klára. Dobre, sme pripravení? Tak vidíte, že dých nie je len na dýchanie, aby sme mohli žiť, ale aj preto, aby sme mohli muzicírovať. Tešíme sa na vás na budúce.